Ahoj priatelia, po roku sa stretávame v krajnom pri 4. ročníku nášho podujatia Rally Kopanice. Tento rok sme si však užili len kategórii turist a takmer 100 milovníkov prírody, krajiny, asfaltu z troch krajín sa pokochala jazdou po pozemných, spevnených, nespevnených komunikáciách v našom nádhernom regióne. Sme nesmierne radi, že nám počasie prialo, všetci sme si to príjemne užili a podporili tak cestovný ruch nášho regiónu. Teraz si pozrite krátky zostrih z dnešného dňa.